28. marca si pripomíname, pripomínate svoj sviatok, Deň učiteľa. Dovolte aj mne, aby som vám vo svojom mene i v mene vedenia nášho mesta vyjadril hlbokú úctu a veľké poďakovanie za vašu pedagogickú prácu, za obetavosť, odhodlanosť a vašu občiansku statočnosť, ktorá je v dnešnom čase mimoriadne dôležitá. Vašu prácu vnímame ako poslanie. Vkladáte do nej celé svoje srdce. Deťom ste zasvetili celý svoj život. Prichádzate k ním s veľkou láskou a zanietením. Uvedomujeme si, že vzdelávanie a výchova detí patria k nesmierne zodpovedným povolaniam a zaslúžia si našu mimoriadnu pozornosť a podporu. Veď najväčšou a najvýznamnejšou investíciou je práve investícia do vzdelania. V tomto čase prežívame veľmi náročné obdobie. Obdobie, aké sme dosiaľ nezažili. Popri ešte stále pretrvávajúcej pandémii nastala pre nás všetkých ďalšia, nečakaná a nepochybne aj veľmi náročná situácia. Nielen pandémia, aj nezmyselná dráma na východ od našich hraníc stavia pre nás ďalšie nové požiadavky a nároky. Najmä na statočnosť, humánnosť, ochotu pomáhať a trpezlivosť. Uvedomujem si, že nie je ľahké vysvetľovať deťom súčasný beh dejín. Veď aj pre nás dospelých si zvládanie reality vyžaduje veľa síl a energie. Aj v tejto situácii máte našu plnú podporu, náš obdiv a poďakovanie. Verím a želám si spoločne s vami, aby sme tento náročný čas zvládli, aby sme sa vzájomne podporovali a pomáhali si. Milé dámy a páni, blahoželám vám k oceneniu a prajem vám najmä pevné zdravie a veľa pozitívnej energie do ďalších dní. Ďakujem vám za všetko, čo robíte v tomto náročnom období pre svojich žiakov a naše mesto. Ďakujem. Ako už bolo povedané, veľmi krásne a jedinečné poslanie, ktorí majú za sebou viac než dve desiatky úspešnej práce. Ďakovné listy a plakety za dlhoročnú pedagogickú prácu a prínos v oblasti školstva na pôde nášho mesta dnes patrí 13. pedagógom. Ocenenie odovzdá pán primátor. Nech sa páči. Sledujú dámy, ktoré sa venujú práve týmto najmenším. Poprosím pani Zuzanu Sidorovú, pôsobí v materskej škole na ulici SNP v Čadci a má za sebou krásnych 40 rokov pedagogickej práce. Blahoželám. Pani bakalárke Vladimíre Podolákovej z materskej školy na ulici Braňa Kráľa, ale žiaľ dnes tu s nami nemôže byť, takže ocenenie odovzdáme dodatočne. A má za sebou 20 rokov pedagogickej práce. A po ocenenie si teraz príde pani Andrea Špoková, ktorá pôsobí v materskej škole na ulici Hurbanovej a má za sebou 24 rokov práce s deťmi. Blahoželáme. Z materských škôl naše deti putujú do základných škôl. Máme ich na našom území, v našom meste 6. To učenie, výchova, neviem, či je náročnejšie, ale nepochybne im musíme odovzdať viac informácií a 9 rokov vzdelávania je veľmi náročným cyklom. Verím, že mnohí z vás ho majú za sebou a majú za sebou niekoľko desaťročí práve práce s týmito deťmi. Poprosím najskôr, aby si prišla prevziať ocenenie pani magistra Jana Klimeková, ktorá pôsobí na základnej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika a so školákmi, nechcem povedať, že sa trápi, ale školákom sa venuje už 32 rokov.
Naše veľké poďakovanie patrí aj pani učiteľke magistre Zdenke Kubišovej, tiež z tejto základnej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika a má za sebou krásnych 30 rokov pedagogickej praxe. Ocenenie patrí aj pani magistre Ľubici Masnicovej, ktorá pôsobí na základnej škole s materskou školou v Podzávoze a v škole pracuje už 29 rokov. Žiaľ, ani ona dnes nemôže byť s nami, ale tiež jej odovzdáme dodatočne. Poprosím teraz, aby si po ocenenie prišiel pán učiteľ doktor Slavomír Gomek, ktorý pôsobí... Pán učiteľ Gonek pôsobí na základnej škole na ulici Rázusovej a s deťmi pracuje už 22 rokov. Blahoželáme. Veľmi pekne ďakujeme aj pani učiteľke magistre Eve Václavíkovej, ktorá pôsobí na základnej škole Jana Amosa Komenského a s deťmi pracuje už 22 rokov. Ocenenie v tomto roku získava aj pani učiteľka magistra Silvia Krkošková, ktorá pôsobí na základnej škole s materskou školou na Horelici. Má za sebou 23 rokov práce, ale žiaľ tiež sa ospravedlnila zo zdravotných dôvodov, takže tiež jej odovzdáme dodatočne. Nielen materskej školy, ale aj základnej školy máme na území nášho mesta a vy veľmi dobre viete ako pedagógovia, že už tam sa rozvíja určitý talent, umelecký talent. No a tento talent sa ďalej môže rozvíjať práve na našich dvoch základných umeleckých školách, ktoré si myslím, že majú veľmi vysokú úroveň a o čom svedčí aj vystúpenie práve dám a študentiek z jednej z týchto škôl. Poprosím najskôr, aby si ocenenie prišiel prezviať pán učiteľ magister Peter Hečko, PhD, ktorý pôsobí na základnej umeleckej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika a má za sebou už 40 rokov práce práve v tejto oblasti umeleckého školstva. Moment. Môžete nejakej dáme venovať. Ďalšie dve ocenenia budú patriť pedagógom, ktorí pôsobia na základnej umeleckej škole Jozefa Potočára v Čaci. Najskôr poprosím pani bakalárku Júliu Hutirovú, ktorá v tejto sfére pracuje už 22 rokov. Nech sa páči. Taktiež ďakujeme a blahoželáme aj pani učiteľke bakalárke Slavomíre Kováčikovej z AR, ktorá tiež pôsobí na tejto škole už takmer 30 rokov. Nielen základná umelecká škola vyplňa našim deťom voľný čas, ale aj centrum voľného času. A práve za túto inštitúciu, ktorá sa venuje deťom a rozvíja ich všestranný talent, nielen umelecký, ale aj športový, vedecký a ďalšie talenty, je tu bývalý pán riaditeľ, pán doktor Peter Jurga. Sa páči. Pôsobí na inom poste tiež na našej základnej škole a má za sebou 20 rokov pedagogickej práce. Blahoželáme. Takže ešte raz srdečne blahoželáme všetkým oceneným dámam i pánom. Do ďalších rokov vám želáme veľa osobného šťastia, veľa zdravia, energie a ako už povedal pán primátor, nestrácajte ani v týchto dňoch optimizmus a
verme, že tie naše deti nás majú naozaj veľmi radi, aj keď niekedy nás vedia trošku hnevať, ale myslím si, že v prvom rade je to veľká radosť. O slovo teraz poprosím za ocenených pán Peter Ilga, nech sa páči. Vážený pán primátor, pán vedúci odboru školstva, vážené pani riaditeľky, riaditelia, vážené kolegyne, kolegovia, milí hostia. Lekár, športovec, robotník či inžinier vďačí svojmu učiteľovi za prvé miesto, za prvé písmeno, číslicu, ale i za ďalšie rozvíjanie talentu, za svoje miesto v živote a spoločnosti. Koľko času ubehne, kým sa z hlavnej a hravej bytosti stane dospelý človek? Koľko námahy vynaložíme na to, aby sme z tohto človeka vykresali spoločenskú bytosť? Múdrosť bez vrúcnosti a lásky je smutná. Učíme preto aj svoje deti láske, aby aj konali dobro. Musíme aj rátať s tým, že nie vždy to vyjde, my sa však snažíme a skoro už aj dosiahneme dokonalosť, ale bohužiaľ nie vždy to vyjde. Ten čas, ktorý tak strašne letí, sa vlastne primietol do dnešného dňa, ktorý vlastne dneska máme a sme vlastne za to ocenení. Preto aj rozumieme a chápeme aj tomu, že to, že tu dneska môžeme byť, ďačíme aj takému tomu súkoliu, čo je mesto Čaca. A týmto vlastne chcem aj poďakovať mestu Čaca za to, že máme tú stabilitu a ten pilier, ktorý vlastne my môžeme potom prenášať aj do našich skúseností a do našej činnosti a vlastne robiť z našich detí obyvateľov tohto mesta. Takže ešte raz ďakujem mestu Čaca, ďakujem vedeniu mesta Čaca za tú našu stabilitu. Ďakujem. Piatok 25. marca sa v Kultúrnom dome v Krásne nad Kysucou stretlo množstvo učiteľov z Kysúc.
Slávnostné odovzdávanie plakiet Jána Amosa Komenského uviedla moderátorka Zuzana Zuščáková-Gacíková. Viesť človeka od útlej mladosti k poznávaniu krásy a pravdy je vznešeným poslaním tých, ktorým v živote zdobí meno učiteľ. Po príhovore Jozefa Grapu, primátora mesta Krásno nad Kysucou, nasledovne odovzdali pedagógom ocenenie a tí sa podpísali do mestskej kroniky. Podujatie malo dojemnú atmosféru. Uvedenie pedagógov bolo veľmi osobné a mnohí sa neubránili slzám. Za mesto Krásno nad Kysucou boli ocenení Marián Nekoranec, Drahomíra Lodňáková, Helena Špalková a Martina Krkošková. Za obec Zborov nad Bystricou boli ocenené Janka Harnasová, Vlasta Masaryková. Za obec Klubina Alžbeta Kuliovská. Za obec Oščadnice Simona Zagrapanová, Eva Ondrúšková, Janka Grajciarová, Slavka Targošová, Marta Moskálová, František Uličný. Za obec Svrčinovec Martina Kulová, Renáta Šplháková. Za obec Skalité Ľubica Lašová, Emília Gocálová, Eva Révajová, Dušan Kotyra, Janka Klingová. Mesto Krásno spoločne zorganizovalo pre spoločný školský úrad, ktorý má sídlo v Krásne, stretnutie pedagógov, učiteľov práve k dnešnému dňu učiteľov. Robíme to tradične, ale tú tradíciu na 2 roky pandémia prerušila a som rád, že sme sa mohli dneska stretnúť práve s učiteľmi, so starostami, s kolegami a oceniť aj tých ľudí, ktorí boli aj počas pandémie pod veľkým tlakom, ktorí museli zmeniť svoj štýl práce, vyučovania, museli sa prispôsobiť. A myslím, že boli to 2 namáhavé roky, tak sme chceli aspoň to veľké ďakujem povedať dneska, urobiť kultúrny program. A ja som rád, že prišlo veľa učiteľov, teda zo všetkých obcí, ktorý je školský úrad Krásne, či už je to Skalité, Svrčinové, Zošťadnica, Dunajov, Zborov, Klubina a ďalší, ktorí prišli tam a mohli sa jednak stretnúť s kolegami, vymeniť si aj možno na názory na školskú reformu, na ďalšie. A my sme im ako primátor a starostové mohli povedať, ďakujeme za tú prácu, ktorú sme mali. My sme sa tiež snažili aj v týchto časoch zlých pomôcť učiteľom, či už po technickej stránke, či už dezinfekciu, či už s riaditeľmi jednať pri vyučovaní. A dneska sme si to mohli povedať do očí. Ja verím, že túto tradíciu už žiadna pandémia nepreruší, že sa budeme stretávať takto opäť každý rok a budeme môcť povedať to ďakujem aj za tých možno rodičov, ktorí si to neuvedomujú, aj za tých kolegov, ktorí si to neuvedomujú. A milo, a musel som to dneska povedať, ma prekvapilo to, že v rámci toho všetkého zlého pandémia ukázala jedno, že aj žiaci, ktorí možno nechodili s láskou do školy, že možno čakali vždy na deň voľna, na prázdniny a vždy si šomrali, tak zrazu pocítili, že bez tej školy je smutno, nič nevedia, nemajú kamarátov. A po tej dlhej pandémii, keď bolo, tak sa deti tešili do školy. To bol ten plus, ktorý si možno aj žiaci uvedomili, že tí učitelia im, alebo pedagógovia, ktorí učia, im veľa dávajú, kus seba im dávajú, dávajú vedomosti, bez ktorých by sa v živote nezaobešli. Takže pani učiteľa, nielen z nášho školského úradu, z celých Kysúc, z celého Slovenska, veľmi pekne ďakujeme za naše deti, za našich vnúkov, za našich rodičov. V kultúrnom programe, ktorý bol venovaný učiteľom, vystúpil Tomáš Bezdeda. Zrútil sa mi svet, zrazu ho nikde nie. Zaujil aniel, ten nový je jak med, sladký no krehký tiež. Zaujil aniel, láska, kým ty spíš, ja bdiem. Láska, kým ty bdieš, ja viem, som niečí, že ťa unesiem, niekam unesiem, to ti slúbim.
jak nenormálne sa dnes znášam láska. Znášam láska, že to unesiem, že to unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne strašne ľúbim. Nie je to obyčajná láska, to nie. Láska, to nie. A tých, kto zopamät, nechaj si v hlave snieť. Pravý aniel, nech skončí celý svet, ak nich pravý nie. Tak stráži aniel, láska, kým ty spíš, ja viem. Láska, kým unesiem, niekam unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne sa dnes znášam láska. Znášam láska, že to unesiem, že to unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne strašne ľúbim. Nie je to obyčajná láska. Skúste s nami do náze hladký test. Tak ideme. Že ťa unesiem, niekam unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne sa dnes znášam láska. Znášam láska. Že to unesiem, všetko unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne strašne ľúbim. Nie je to obyčajná. To ti sľúbim. Ja nenormálne sa dnes znášam láska. Znášam láska. Že to unesiem, že to unesiem, to ti sľúbim. Ja nenormálne strašne ľúbim. Nie je to obyčajná láska, to nie. Láska, to nie. A ten Krumial. Áno, áno, zabudol som Bubení. Myslím, že to bolo nejak tak pred pár rokmi, keď... Súľa si chodne,
Anyone more time?